šťastia. Kto by nechcel byť úspešný, zarábať veľké peniaze a zaistiť si pekný život? A čo preto môžeš urobiť? Na začiatok si vyber správnu školu a odštartuj svoju vysnívanú kariéru. Možno sa ti vďaka tomu podarí zachrániť ľudský život, natočiť nový film pre Netflix alebo hacknúť satelity. Jednoducho, u nás môžeš študovať takmer čokoľvek. Tak nakopni svoj život s nami.